mi, že ma sem pozval, nevidel som o tomto festivale, to je už 7. ročník, čo je už dlhá doba. Názov je príťažlivý a zároveň aj trošku vyzývajúci. To ma na tom tiež upútalo. No a presne by som ešte aj to, že som filozof, nie som psychológ. Som filozof vzdelaním aj profesiou. Mám doktorát z etiky a venujem sa v podstate 28 rokov v filozofii človeka, či už v priamých konzultáciách, či v prednáškovej činnosti, alebo vo výuke, vo výučbe, ktorá v podstate predstavuje, akým spôsobom schopnosti a potenciál človeka rozvinúť v tej celostnej rovine, komplexnej rovine, ktorá zahŕňa v sebe to naše známe fyzické a duchovné. Takže pokúsim sa z hľadiska jednej mojich teoretických a praktických skúseností sa v tejto téme nejako zorientovať s tým, že v podstate by som sa dotkol v troch rovinách tomu, čo bolo prednesené. No, slovo láska je veľmi komplikovaný pojem. Mám osobne voči nemu veľký rešpekt, pretože zosobuje významovo, pojmovo a svojím obsahom obrovský priestor, ktorý človeku dáva. Na druhej strane je to slovo, v mene ktorého dochádza k veľa nedorozumeniam, ktoré sa používa na rôzne účely a pravdepodobne vždy každá doba a každý človek, každá skúsenosť si potom vyžaduje obsah tohto pojmu nejakým spôsobom aktualizovať, updateovať na súčasnú situáciu, súčasný život alebo dobu, ktorú žijeme. No a potom láska ako taká, či už vo vzťahoch muža a ženy, alebo láska ako nejaká neutrálna hodnota, ktorá prestupuje celým kozmom, všetkými vesmírmi, ktorá nás spája a ktorá je uchopiteľná, tak bude treba si o tom viacej rozmýšľať a debatovať vlastne v čom a akým spôsobom. No. Dnes by som si dovolil ešte v podstate vymedziť niektoré principiálne súvislosti našej doby a uvedomiť si vlastne, že čím je táto doba iná, v čom vyžaduje iný spôsob uchopenia aj pochopenia a zároveň si uvedomiť, že práve v týchto súvislostiach, o ktorých budeme hovoriť, potrebujeme rozmer duchovná a rozmer fyzického, ľudského života si trošku upresniť, trošku viac precizovať a niektorými pojmami pravdepodobne potrebujeme narábať trošku možno aj zodpovednejšie a hlavne ich vedieť používať v svojom praktickom živote. No, to znamená, začal by som najskôr touto dobou. V čom je iná táto doba? Potrebujeme si uvedomiť, že podmienky, v ktorých žijeme svoje individuálne životy, prebiehajú v tomto konkrétnom priestore a ten konkrétny priestor je naša planéta. Tá planéta je súčasťou našej hvieznej sústavy, ktorá je súčasťou našej známej galaxie a táto galaxia je súčasťou nášho vesmíru a veľa iných galaxií. To znamená, že máme vymedzený priestor, ktorý si potrebujeme v súčasnej dobe uvedomiť trošku v širšom kontexte ako doposiaľ. Je to priestor, ktorý nám určuje objektívne podmienky, v ktorých dokážeme žiť svoj život, v ktorých dokážeme rozmýšľať, v ktorých dokážeme sa individuálne realizovať a pochopiť zmysel a účel svojej existencie, pokiaľ k tomu dozrieme a pokiaľ nás to začne zaujímať, sme schopní a ochotní venovať tomu pozornosť. Na druhej strane sme to my, ako ľudia, ktorí sú výnimoční práve tým, že v sebe zahŕňajú alebo spájajú tak nesmierne odlišné kvality, ako sú tie, ktoré nazývame duchovné a fyzické. Kvality, ktoré tým, že vôbec môžu spolu existovať,
tak vytvárajú celý proces, dynamický proces rôznych súvislostí a vrstiev, ktoré, ak chceme o účele a zmysle svojej existencii rozmýšľať, tak ich potrebujeme poznať, potrebujeme sa ich nejako individuálne dotknúť. No a potom, samozrejme, si uvedomiť, že čo je podstatou našej existencie a čo máme k dispozícii, s čím môžeme počítať, s čím môžeme narábať, akým spôsobom sa môžeme individuálne zorientovať. Ten priestor duchovná je komplikovaný rôznym spôsobom, každý ho uchopuje podľa svojich individuálnych možností a znalostí. V konečnom dôsledku však mám dojem, že duchovný rozvoj a duchovno ako také sa nám mnohokrát stráca pod prstami a že v tých konečných našich individuálnych skúsenostiach po rokoch, rokúcich zistujeme, áno, bolo to pekné, snažili sme sa, ale čo s tým, pokiaľ sme k niečomu dospeli. A pokiaľ sme k niečomu dospeli, tak akým spôsobom to súvisí s nejakými obecnými pravdami, s nejakou naozaj objektívnou realitou a s tým skutočným. Takže to duchovno a duchovný rozvoj si treba premeniť svojím spôsobom na drobné, uvedomiť si, že sú to nie abstraktné, teoretické a literárne rôzne predstavy, ale že duchovný rozvoj je veľmi pragmatický, je logický a pokiaľ nejaký existuje a pokiaľ nejakým duchovným rozvojom prejdeme, tak musí byť nejakým spôsobom verifikovateľný. To znamená, že obyčajným spôsobom povedané, potrebujeme v tomto zmysle, čo sme poznali a čo je správne, zmeniť svoj život, začať tak žiť a začať tak fungovať. To znamená, vedomí si svojich schopností a nielen vedomí si svojich schopností, ale vedomí si toho, že dokážeme sami za seba rozhodnúť a rozhodovať, čo je správne, dokážeme sa za to postaviť, obhájiť a že to naše správno súvisí s nejakou univerzálnymi úrovňami, s nejakými všeľudskými hodnotami, s nejakými hodnotami, ktoré fungujú v celom vesmíre minimálne, fungujú v našom priestore, fungujú v celom kozme a z tohto hľadiska si proste uvedomiť, že kto sme, čo sme a akým spôsobom fungujeme. To znamená, že tá základná kardinálna otázka, ktorú si musí každý nejakým spôsobom zodpovedať, pokiaľ sa snaží akýmkoľvek spôsobom lepšie, horšie alebo dokonalejšie žiť svoj vlastný život, to znamená, že čo mám k dispozícii, v akom priestore fungujem a vlastne kto som. To znamená, v tej relácii hmota a duchovno, tá stále zodpovedaná a zodpovedávaná a nezodpovedaná otázka, vlastne hmota a duch, v akom sú pomere, akým spôsobom fungujú, čo je prvotné, čo je druhotné, prečo je niečo prvotné, prečo je niečo druhotné. No, z tohto hľadiska určite, pokiaľ ste prišli na takýto festival, tak ste sa týmito vecami zaoberali a nepotrebujeme sa konkrétne presviečať o tom, čo to je duchovná bytosť, čo to je fyzické telo, ale pre poriadok veci si nejakým spôsobom vymedzíme to, čo máme k dispozícii. To znamená, že pokiaľ tie dve odlišné kvality, duchovné a fyzické, sú rozhodujúce v našom vnímaní sveta a uchopovaní sveta, tak tá duchovná kvalita predstavuje to, že sme duchovné bytosti. Duchovné bytosti, čo si pod tým môžeme predstaviť? Ten problém duchovná sa ešte ďalej dosť vágným spôsobom, tiež rôznym spôsobom používa v tom, že každý potrebuje si tú svoju pravdu uchopiť a ten problém fyzické, duševné, duchovné, čo je telo, čo je duša, čo je duch. To sú všetko pojmy, na ktoré naša ľudská história neustále odpovedá, rôzne filozofické učenia, duchovné učenia, mystické, okultné, hovoria o duši, hovoria o duchu, hovoria o tele, ale takým jednoduchým, konkrétnym spôsobom sa to ja snažím v tých mojich konzultáciách, prednáškach alebo seminároch
pre použitie, pre praktické použitie vymedzovať asi týmto spôsobom. To skutočnou realitou, o ktorú sa nebudeme prieť, bude asi to, že prvotné je vedomie pred hmotou. Že hmota a vedomie sú tými realitami, z ktorých vychádzame a ktoré určujú náš priestor pre individuálny život. Tá hmota predstavuje hmotu našej planéty ako astronomického telesa fyzického. Z tohto hľadiska pravdepodobne všetky fyzické telesa astronomického vesmíru z tohto hľadiska budú hmotné, tak ako poznáme astronomický vesmír. Ale zase na druhej strane, keď budeme pokračovať v tomto rozmýšľaní ďalej, tak si potrebujeme tiež uvedomiť, že každé fyzické teleso je zároveň bytosťou. To znamená, že z tohto hľadiska, ako predrečníčka, pani profesorka hovorila, to znamená, že jednoducho planéta je bytosťou, naša Zem, hviezdna sústava je bytosťou, galaxia je bytosťou, vesmír je bytosťou. No a pokiaľ to takýmto spôsobom je, tak si potrebujeme uvedomiť, ako to funguje. Vždycky tam nejaký druh polarity, kde niečo v niečom funguje. A pokiaľ je astronomický vesmír fyzický, zároveň bytosťou a bytosťami, tak potom vo vzťahu k čomu? Pokiaľ je to vo vzťahu k niečomu, tak to znamená, že znovu tu existuje niečo, funguje niečo, čo je tvorčím princípom, ktorý nás presahuje a presahuje všetko to stvorené a presahuje všetko to individuálne, čo si to stvorenie, tú evolúciu dokáže predstaviť, dokáže vnímať. To znamená, že existuje tu niečo, z čoho to všetko vzniká a to, z čoho to niečo vzniká, je nejaké bytie. Je to nejaké bytie, ktoré je neprejavnou formou a ktorá za istých okolností, pokiaľ hovoríme o nejakom tvorčom princípe, ktorý ho zhmotňuje nejakým spôsobom, tak ten hmotný princíp môžeme ho nazývať univerzom, môžeme ho nazývať Bohom, môžeme ho nazývať rôznymi inými pojmami, komu ako vyhovuje. Spoločný obsah bude asi v tom, že je to tvorčí princíp, ktorý sa rozhoduje, akým spôsobom bude tvoriť a to, akým spôsobom bude tvoriť, je niečo, čo nás presahuje, čo nie sme schopní vnímať. Sú to dôvody, s ktorými sa budeme ťažko zaoberať, pretože sme stvorení v tomto prípade. To znamená, že pokiaľ predpokladáme, že existuje nejaké bytie, ako neprejavený vesmír a že je nejaký tvorčí princíp, Boh, stvoriteľ, ktorý sa z nejakého dôvodu rozhodol z toho neprejaveného vesmíru vytvoriť nejakú časť prejavenú, tak v tomto prípade sa nám bude ľahšie rozmýšľať o nás samých, pretože pokiaľ by sa nás to týkalo, tak v tom neprejavenom vesmíre ten kus prejaveného ako výsek, áno, tak tá prejavenosť spočíva v tom, že tú časť premieňa, ten Boh stvoriteľ, tá tvorčá idea, premieňa na miliardy individuálnych vedomí. Individuálne vedomia v tomto zmysle znamenajú, že je to individuálny spôsob, ktorým konkrétne vedomie dokáže suplovať a dokáže vedomým spôsobom žiť celý ten proces evolúcie, celý ten proces stvoreného. Čiže to individuálne vedomie je samo za seba, existuje a má schopnosť a má potenciál vnímať celý ten vzorec stvorenia, ktorý kľudne môžeme nazvať evolúciou, pretože nám to bližšie z hľadiska týchto našich znalostí. Z tohto hľadiska potom my by sme boli ako individuálne vedomia, a individuálne vedomia sú v energetickom stave. Individuálne vedomia sú vibráciou. To znamená, že všetky duchovné bytosti a individuálne vedomia nie sú fyzické. To znamená, že drtivá väčšina kozmu je nefyzická. To znamená, že hmota, ktorú my poznáme a s ktorou máme svoje individuálne skúsenosti a mnohokrát veľmi ťažko ju prekonávame, pretože je to priestor, ktorý poskytuje veľkú kompresiu energiu, veľkú hustotu a veľký odpor, áno, tak
jednoducho je to len nejaká súčasť evolúcie vesmíru a z hľadiska celej evolúcie, tu budeme brať, že stvorenie rovná sa evolúcia, tak z hľadiska celej tej evolúcie, ktorá má vertikálne a horizontálne úrovne, tak v podstate hmota je anomáliou. Anomáliou z toho hľadiska, že je málo a že taký stav hustoty a kompresie energie v celom kozme je minimálny a že je to svojím spôsobom nejaká úroveň, nejaká časť evolúcie, ktorá predtým nebola a nebude. Ale na druhej strane, z hľadiska kompresie a hustoty energie, ide o to, že je to priestor, v ktorom individuálna bytosť dokáže veľmi urýchliť svoj individuálny vývoj a kde svojou individuálnou aktivitou dokáže zvýšiť synergetický efekt pre celý ten prejavený vesmír, pre celú tú evolúciu. Čiže z tohto hľadiska, to veľmi skrátim, keby sme išli od toho Adama, tak sme vo svojej podstate individuálne vedomia, ktoré sú v tomto stave vibráciou, ktorá je jedinečná, neopakovateľná a ktorá nás určuje a sme v energetickom stave. V energetickom stave znamená, že nemáme žiadnu formu, nemáme žiadny obal. Hovorím to preto, aby sme si uvedomili, že sme v svojej pôvodnom stave pri plnom vedomí svojho stvoriteľa a stvorenia, v ktorom sme sa ocitli. Z tohto hľadiska to znamená, že celá tá evolúcia v svojom vertikálnom usporiadaní aj horizontálnom má rôzne kvalitatívne úrovne, kde takýto stav nastáva, to znamená stav, kedy duchovná bytosť je individuálnym vedomím v energetickom stave. Napríklad stáva sa to aj pri prechode rôznymi dimenziami, rôznymi systémami, rôznymi kvalitatívnymi úrovňami. No, to znamená, že jednoducho, keď už ako individuálne vedomie existujeme, tak máme potenciál, máme schopnosť vnímať, uvedomovať si v plnej miere evolúciu, do ktorej sme boli stvorení a uvedomujeme si stvoriteľa, ktorý nás stvoril. To je veľmi, veľmi dôležité, lebo to vymedzuje naše schopnosti a naše možnosti v budúcnosti. To znamená ďalej, ten náš vývoj prebieha zjednodušene, zase veľmi zjednodušene, lebo je to komplikovaný proces. Keď ako individuálne vedomie sme schopní a použiteľní vstúpiť do evolúcie v tých vertikálnych, horizontálnych úrovniach, tak to znamená, že prechádzame do úrovní, ktoré už nejakým spôsobom existujú. Existencia individuálnych úrovní, či ich nazveme dimenziami, energoinformačnými poliami alebo nejakými kvalitami, tak nie je podstatné, pretože podstatné je to, že každá takáto kvalitatívna úroveň sa líši stupňom vibrácie, jemnosťou vibrácií. Ano? To znamená, že obecne jemnosťou vibrácií. Ale, čo je dôležité, že každá tá kvalitatívna úroveň má svoju morfogenetickú štruktúru, má nejaké parametre a funguje v nejakých cykloch. Čiže pokiaľ ja ako individuálne vedomie sa idem vteliť, inkarnovať v evolúciu do nejakého konkrétneho energoinformačného poľa kvality alebo dimenzie, ano, tak potrebujem, alebo prichádzam do priestoru, ktorý už objektívne existuje. Z toho hľadiska nadobúdam obal, nadobúdam biologickú formu, nadobúdam obal toho priestoru, ktorý je takto nejakým spôsobom parametricky identifikovaný. To je veľmi dôležité, lebo to funguje na všetkých úrovniach evolúcie, vertikálne a horizontálne, a z toho potom vyplýva to, čo je pre nás obrovsky dôležité, to, že akým spôsobom budeme uvažovať o sebe ako človeku, ktorý má fyzickú aj duchovný potenciál. To znamená, že individuálne vedomie vo svojom energetickom vibračnom stave, ktoré keď sa už do tej evolúcie pustí individuálnym spôsobom, tak sa stáva duchovnou bytosťou, pretože získava v konkrétnom morfogenickom priestore obal a biologickú formu toho priestoru,
kde môže individuálne sa realizovať a kde môže naplňať vôľu stvoriteľa, vôľu tvorčieho princípu, ktorý tú individualitu prekračuje. Keď to všetko preskočíme a budeme hovoriť o nás ako o ľuďoch, tak z tohto hľadiska máme k dispozícii dva potenciály. Pretože všetky filozofické učenia a všetky učenia o človeku, ktoré prebiehajú v histórii ľudstva, tak vymedzujú nejakým spôsobom tieto danosti a potom samozrejme sa prú, alebo si nerozumejú, alebo sa dezinformujú, alebo hovoria, že kto tomu lepšie rozumie, alebo nerozumie, tak pre svoju potrebu a preto rozmýšľanie o človeku som ten potenciál, alebo to fyzické telo, ten obal, tú biologickú formu a seba ako duchovnú bytosť vymedzujem vždy ako v potenciáloch. To znamená, že náš fyzické telo, ako fyzický obal, ako stavebné prvky hmotné, ktorých zdrojom je táto Zem, planéta, ako fyzické telo sa ako bytosť, tak nazývam fyzickým potenciálom. Keď povieme fyzický potenciál, tak je to všetko, čo sa deje s telom, cez telo a v súvislosti s telom pre našu individuálnu existenciu, aj pre naše spojenie s tým všetkým, čo cez telo a kde súvisíme. Na druhej strane sme my ako duchovné bytosti, ktoré vtelením, narodením, inkarnáciou do konkrétneho prostredia, do konkrétnej úrovne získavame formu a obal toho priestoru, to znamená, že máme konkrétne vymedzený priestor, v ktorom sa budeme pohybovať. Na jednej strane individuálne sme pripravení, na druhej strane máme univerzálne zákony, Božiu vôľu, evolúciu, nazýva to znovu môžeme rôzne, ktorá vymedzuje, že v čom sa budeme pohybovať. To znamená, že z tohto hľadiska zatiaľ znamená to, že sme bytosťami, ktoré majú potenciál vnímať a chápať univerzálne zákony. To znamená, univerzálna úroveň je tá úroveň, kde už nie je univerzálnejšia. Absolútne zákony sú tie zákony, nad ktorými absolútnejšie nie sú. To znamená, že to je to, podľa čoho celý ten kozmos funguje, existuje a čo na všetkých úrovniach stvorenia a evolúcie každý, či chce alebo nechce, musí a dodržiava. Napriek tomu, že má výnimočne, možno v našom prípade, slobodnú vôľu, slobodná vôľa však nehovorí o tom, že robím, čo chcem, ale že mám možnosť slobodne sa v istom intervale rozhodovať, pochopiť, ako evolúcia funguje a v čom spočíva vôľa Božia konkrétne, nie abstraktne. To znamená, že ja ako fyzická bytosť, konkrétne inkarnovaná na Zemi, som duchovný potenciál. Môj duchovný potenciál sa môže realizovať v tomto hmotnom priestore, trojdimenzionálnom priestore, konkrétnom, sa môže realizovať len v ňom, tým, že ja získavam obal, telo, že získavam biologickú formu. Samozrejme, kým ja ako individuálna bytosť som schopný získať individuálnu formu v takomto priestore, tak prebieha veľmi rozmanitý môj individuálny vývoj, ktorý mi to umožní, ale to všetko preskočíme. Z tohto hľadiska len si potrebujeme uvedomiť tie reálie, s ktorými disponujeme. Čiže fyzické telo, pokiaľ by neexistovala bytosť a nebola schopná za rôznych okolností a súvislostí, ktoré ju individuálne prekračujú, sa sem narodiť, tak naše fyzické telo by nebolo. Nemá zmysel. Nevzniklo by. To je veľmi podstatná informácia, s ktorou keď budeme veľmi prakticky a vecne sa zaoberať, tak nám pomôže zbaviť sa veľa dezinformácií a nám poslúži oveľa efektívnejšie voči sebe pristupovať a učiť sa žiť svoj vlastný individuálny život. To znamená, ja ako duchovná bytosť, ktorá je podstatou, keď nie je duchovná bytosť, nie je moje telo, tak z toho, keď to rozšírime, tak si tiež musíme uvedomiť to, že práve táto realita nefyzická, duchovná, ako ju my nazývame, je primárnou. To znamená, že keď je primárnou, tak tento fyzický priestor, ktorý je pre nás mnohom určujúci, by nebol.
keby tu nebol ten duchovný rozmer. Áno. To znamená, že z tohto hľadiska tej východnej kultúry to pochopili svojsky, hovoria o fyzickom svete ako o ilúzii, o maji, o niečom, čo je manifestované a projektované duchovným rozmerom. To tiež je pre nás obrovsky dôležité, pretože potrebujeme sa rozhodovať, akým spôsobom budeme sa identifikovať vo svojom vlastnom živote, čo budeme považovať za svoje vlastné schopnosti, ktoré rozvinieme, pretože potrebujeme nejakým spôsobom žiť svoj vlastný život. To znamená, fyzické telo je jedna vec, áno, a ja ako bytosť som niečo iné. Ja ako duchovná bytosť nemôžem existovať v tomto trojdimenzionálnom priestore, pretože vybračne som ďaleko India iný. To znamená, že jednoducho, aby som ako bytosť tu mohol byť inkarnovaný, musím mať obal, ktorý mi zabezpečí existenciu, a ten môj fyzický obal zase je obrovsky dôležitý, lebo v podstate predstavuje celú evolúciu hmoty na tejto planéte, v tejto hviezdnej sústave. Čiže prenatálne obdobie, embryo a všetko, čo s ním súvisí, predstavuje evolúciu celej hmoty až po vyššie primáty. A znovu si potrebujeme uvedomiť, že táto hmota, ktorú my poznáme, tie stavebné prvky, z ktorých sú naše telá, tak na Zemi vždycky neboli. Že Zem ako planéta sa vyvíjala a vyvíjala sa dlhý čas, kedy tento druh hmoty na planéte Zem nebol. To znamená, vývojom planéty v hviezdnej sústave vznikajú podmienky, kedy tento druh hmoty vzniká a v nejakom intervale tu má priestor a mohutnosť sa rozvíjať, k niečomu dospieť. Pre nás je tá hranica vyššie primáty. To znamená, že v týchto podmienkach tento druh hmoty sa nevie vyvinúť ďalej a viac, ako je po vyššie primáty. A vyššie primáty v podstate z hľadiska kozmologického znamenajú to, že vyššie primáty to je stupeň organizácie hmoty, ktorý cez centrálnu nervovú sústavu približne supluje univerzálnu organizáciu vesmíru. Z toho hľadiska naše fyzické telá ako obal sú schopné vytvoriť priestor pre duchovnú bytosť, ktorá v tomto priestore sa inkarnuje. Čiže z tohto vyplýva viacero vecí. Že je veľmi krátka doba, kedy sa duchovné bytosti mohli inkarnovať do trojrozmerného priestoru, lebo v tomto zmysle a v tejto podobe nebol. Áno. Z hľadiska vývoja kozmu aj vesmíru je to zanedbateľný čas. Na druhej strane si potrebujeme uvedomiť, že táto biologická forma je univerzálna z hľadiska evolúcie hmoty, pretože predstavuje, absorbuje a má v sebe informačne obrovský rozsah toho, čo vo vesmíre možno označovať ako hmotu. Samozrejme, tu si treba uvedomiť, že z hľadiska vesmíru hmota, ktorú my zažívame, je len jedna z prejavov a možností foriem existencie hmoty. Hmota ako taká existuje vo viacerých úrovniach svojho prejavu, to znamená to, čo my poznáme a vnímame cez život Ježiša Krista fyzického, tak v podstate jeho fyzické telo, ukrižovanie, z mŕtvych stanie a na nebo vstúpenie ako vo svetelnom tele, tak predstavuje tri základné úrovne existencie hmoty, ktorú my sme schopní ako duchovné bytosti so svojím telom absolvovať. Z hľadiska účelu a zmyslu svojho života. No, z tohto hľadiska zase si položíme otázku. Tak, pokiaľ fyzické telo je obal a reprezentuje evolúciu a stupeň evolúciu hmoty na tejto Zemi, táto Zem je fyzické telo, zároveň je bytosťou a to, čo my tu nazývame alebo vidíme ako hmotu a evolúcia hmoty, tak je podmienená kapacitou, mohutnosťou, zdrojom energie, ktorou je Slnko v tejto hviezdnej sústave. Čiže spôsobom jedinečným, osobitým, ako naša planéta Zem je schopná spracovať energiu Slnka, tak tým výsledkom je tento druh hmoty, ktorý tu poznáme a ktorý je základom tej našej biologickej formy.
Čiže naše fyzické tela majú stavebné prvky rovnaké, ale ich konfigurácia, poskladanie je daná tým, akou bytosťou kto z nás sme. To znamená, zase si potrebujeme uvedomiť, že pokiaľ sme duchovné bytosti, tak ten náš skutočný pohľad na svet nestačí z fyzického do duchovného, ale z kozmu na túto planetu, do tejto hviezdnej sústavy. To znamená, že to naše vedomie, tie naše zmysly, tie naše receptory a schopnosti, ktorými vnímame svet a sami seba, si potrebujeme identifikovať, čo sú, aké majú parametre a čoho sme my schopní vnímať. No a z tohto hľadiska naše fyzické telo môžeme vnímať dvoma spôsobmi. Je to obal. To znamená, keď je niečo obal, z tohto hľadiska je to obal, pretože keby som ja ako duchovná bytosť nemal možnosť sa sem narodiť a inkarnovať, tak moje telo nevznikne. Veľmi jednoducho povedané, áno. Z toho hľadiska, s tým, čo by nevzniklo, keby som ja tu nebol, áno, tak s tým sa ja nemôžem identifikovať ako s jedinou skutočnou realitou, ktorá je zmyslom, účelom a cieľom mojej existencie. Áno, to je zrozumiteľné pre každého. Takže ten obal na druhej strane reprezentuje evolúciu hmoty v tomto priestore, áno, a má v sebe zakotvenú informáciu tohto morfogenetického prostredia a zároveň toto prostredie, ten trojdimenzionálny svet je organicky spätý s vyššími a viacrozmernými úrovňami, či už dimenziami, a z hľadiska toho si potrebujeme uvedomiť, že ten duchovný priestor je viacrozmerný, že vesmír a kozmos majú holografickú štruktúru a nemajú nič spoločné s tým, ako si my vysvetľujeme fyzickú realitu. Čiže trojdimenzionálne vnímanie sveta znamená lineárne vnímanie sveta a to lineárne vnímanie sveta nám znemožňuje pochopiť viacrozmernosť. Z tohto hľadiska pre nás vyplýva to, že pokiaľ chceme sa duchovne rozvíjať, a pokiaľ chceme skutočne ako duchovné bytosti sa aktivovať a obnovať si svoje vedomie vo fyzickej inkarnácii, tak potrebujeme dospieť k posunu identifikácie toho, kto som. No, to znamená, že pokiaľ som duchovná bytosť, tak k tomu potrebujem dozrieť. Čiže predstavme si takýto stav, že prvýkrát ako bytosť mám umožnené a som schopný sa inkarnovať do tohto priestoru. Prvýkrát. Čiže z tohto hľadiska prvýkrát dostanem ideálnu biologickú formu a ideálne som nastavený pre fungovanie. Ideálne nastavený znamená, že som si vedomý podľa univerzálnych božích zákonov, prečo, na čo, za čo, akým spôsobom a s akým účelom a zmyslom sa sem inkarnuje. Ako bytosť mám úplné vedomie, mám vzorec stvorenia, uvedomujem si evolúciu, uvedomujem si Boha stvoriteľa, uvedomujem si centrálny zdroj, áno, energie. To znamená, že v kozme, v evolúcii, vo všetkom stvorenom svete neexistujú iné zdroje energie, len jeden zdroj energie. To je zdroj energie tvorčieho princípu, to je zdroj energie Boží, to je zdroj energie Boha stvoriteľa, ktorý keď stvoril prejavenú časť vesmíru, alebo prejavenú časť evolúcie, tak sa zároveň stáva centrálnym zdrojom energie. To znamená, pre nás je to dôležité preto, lebo my ako individuálne vedomia sme schopní, pokiaľ žijeme v súlade s univerzálnymi Božími zákonmi, tak sme schopní sa napájať na centrálny zdroj energie. To je pre nás dôležité. Pokiaľ túto schopnosť strácame v konkrétnych inkarnáciách, tak prechádzame do paralelných úrovní alebo paralizujeme svoje postavenie. To znamená, že nie sme vedome schopní efektívne a účelne spracovať svoj potenciál, využiť a spracovávať energiu z centrálneho zdroja. Čiže buď sa stávame prostredníkom tejto energie pre rôzne paralelné systémy, ano, alebo túto energiu touto energiou jednoducho plýtváme, aj keď z hľadiska vesmírneho kontextu takýto pojem neexistuje, lebo plýtvať energiou to
To vo vesmíre neexistuje, tam sa všetko deje účelne a cieľene, alebo v evolúcii. Čiže my ako bytosti sme tou podstatou a teraz sa ideme inkarnovať. Keď sa ideme inkarnovať, to znamená, že máme pripravené telo, máme pripravený obal, máme pripravenú biologickú formu, ktorá v našej DNA geneticky, to znamená informačne, má zakotvený celý ten morfogenický priestor, čiže cez DNA máme informáciu, ako sa v tomto priestore, ako fungovať. Takým spôsobom telo je vybavené aj informačne, aj prakticky jednoducho. A zároveň nás cez DNA spája s vyššími vývojovými úrovňami. Čiže naše fyzické telá, odľahnúc od toho, že slúžia nám ako individualitám, tak sú z hľadiska vesmírneho vývoja, to znamená iných vývojových línií, mimozemských línií, tak sú veľmi univerzálne a tým sú veľmi zaujímavé z hľadiska DNA a informačného obsahu pre všetky iné línie vývoja a evolúcie bytostí, či už vo vesmíre alebo v celom kozme. Zdôrazňujem to preto, že tým pádom vzťah k nášmu telu ako k obalu, áno, správny postoj, ale vzťah k nemu by mal zohľadňovať tieto informácie, pretože z hľadiska tohto naše telo je použiteľné, je mohutné, disponuje takou proporciou, ktorú si nevieme predstaviť v tom našom konkrétnom živote, fyzickom, v ktorom žijeme. Ďalšia vec. Otázka tela, duše a ducha. Tu vždycky máme ten problém, že na všetkých takýchto nejakých rôznych sedeniach sa nám pletie pojem duch a duša. Tak aký je vzťah medzi dušou a aký je vzťah medzi duchom? Čo je viac? Čo je to určujúce, hej? Tak duša je nesmrteľná, či bytosť je nesmrteľná? V akom vzťahu je duša a bytosť? Toto sú otázky, ktoré nás veľmi metú a v tých konečných vývodoch v praktickom živote nás dosť dopletú. Takže som si pre svoju potrebu tých seminárnych stretnutí vytvoril asi približne takýto postup. Duchovná bytosť, ktorá je inou kvalitou, ako je trojrozmerný priestor, čiže viacrozmerné a konkrétne rozmerné sa stretáva. To znamená, že za normálnych okolností bytosť nemôže v tejto hmote zastať. Nemôže túto hmotu používať. To znamená, že približne pre vlastnú potrebu, kým človek nezíska sa dostatočnú intenzitu mimozmyslového vnímania sám za seba, tak pracovne si to môžete asi takým spôsobom vysvetliť, že ja ako duchovná bytosť si vytváram duchovný prostriedok pre spojenie s hmotou. Čiže forma duchovná pre spojenie s hmotou, to je duša. Keď takto budete uvažovať, tak získate z hľadiska praktických schopností a praktických cvičení a duchovného rozvoja veľkú výhodu, poviem prečo. To znamená, že fyzické telo je motivované vznikom tým, že duchovná bytosť sa môže inkarnovať. Je vybavené všetkým, čo je v evolúcii hmoty, vybavené informačne vybavené, aby bolo vybavené je informáciou v evolúcii vertikálnou a horizontálnou. Keď sa narodím, fyzicky narodím, to znamená, že akým spôsobom moje telo začne fungovať pre mňa ako pre bytosť, keď sme niekde úplne inde. Áno. To znamená, tá duša spôsobuje, alebo je prostriedkom, tá moja duša konkrétne je vytvorená pre moje telo, malo by moje telo prestúpiť, ja to nazývam sprítomňovanie duše v tele. To znamená, že keď moja duša sa sprítomňuje optimálne alebo na 100% v mojom tele, tak moje telo má priebežnú informáciu
že bolo stvorené a má fungovať pre mňa ako pre bytosť. Áno? Pretože, keď sa ja narodím fyzicky, buchnú ma po zadku, zavreštím a nadýchnem sa, áno, tak stratím vedomie o tom, že som nejaká bytosť. Stratím akékoľvek vedomie, áno. A ten prechod z jednej dimenzie do druhej, z jedného vibračného stavu do druhého vibračného stavu, pri tom, akým spôsobom my vnímame narodenie, vnímame život, áno, tak je hrozným procesom. Hrozným procesom, kde ja ako bytosť, ktorý som obrazne povedané o všetkom pred chvíľou vedel, teraz som zrazu v nejakom tele, ktoré mi kladie obrovský odpor, kde neviem povedať, čo potrebujem, čo nepotrebujem, kde som odkázaný na tých, čo sú okolo mňa, čiže rodičov, ktorí mi vytvorili prostredie pre počatie a tí ostatní ľudia, ktorí zabezpečili to technické narodenie. Áno. A všetci hovoria nejakou inou rečou, nikto si ma nevšíma, nikto mi nerozumie, áno, a nikto vôbec mi nedáva to, čo potrebujem. Nikto si ma nevšíma znamená, že tí žijúci ľudia, ktorí sa zúčastňujú na mojom fyzickom narodení, nefungujú, nekomunikujú ako bytosti. Fungujú so mnou len s telom a moje telo nevie nič. Môj obal nie je naštartovaný, ja neviem, že moja ruka je moja, noha je noha, že to mám tak používať, nemám vedomie fyzické o sebe. Ano. To znamená, že väčšinou si potrebujeme uvedomiť, že to narodenie je obrovským šokom, z ktorého sa mnohokrát nespamätá nikto z nás. No. A ten šok spočíva v tom, že nemáte energetické pole, ste v tele, v ktoré neviete používať, ako bytosť vás nikto nepočuje, lebo väčšinou tí fyzickí ľudia ako bytosti nefungujú, používajú fyzické vedomie a používajú zmysly. Áno. A tam, kde sú rodičia, s ktorými máte nejaký súzvuk energetický, vibračný, frekvenčný, tak ste od nich ďaleko. Vás niekde položia 20-30 metrov medzi iných, áno. Z tohto hľadiska, bohužiaľ, niekedy je nutné povedať, že vás v podstate vyložia na smetisko, kde bojujete o prežitie a kde ste úplne bezmocní. Hovorím to preto takýmto spôsobom, že každý z nás ako duchovná bytosť v momente narodenia do fyzického prostredia ako duchovné bytosti nemôžeme nič. Čiže jedna z tých dezinformácií a ilúzií duchovného rozvoja je v tom, že duch môže všetko. Áno. Lenže my si predstavujeme, že duch môže všetko, fyzicky si to predstavujeme. Duch nemôže všetko, duch môže všetko cez svoj obal, ktorý mu funguje. A ten obal, to svoje telo, potrebujem rozchodiť. To znamená, že to telo by malo v nejakej súčinnosti za nejaký čas fungovať pre mňa ako pre bytosť. Je tak? To znamená čo? Že pokiaľ ja som duchovná bytosť a som jedinečný vibráciou, nejakou frekvenciou, áno, tak vo fyzickom tele tá vibrácia, to fyzické telo ma chráni na jednej strane, ale na druhej strane to fyzické telo by malo vytvárať priestor, kde ja ako bytosť, ako vedomie budem vibrovať duchovne. Áno. Pokiaľ to telo neovládam, a pokiaľ to telo funguje podľa prírodných zákonov a nevie, že má fungovať pre mňa ako pre bytosť, tak to je čas a proces, ktorý je veľmi zložitý. A ten proces a čas v podstate trvá 7-8 rokov. Pretože od 6 do 8 rokov sa vytvára energoinformačný systém človeka. Keď sa narodíte, nemáte biopole v tom zmysle, ako ho poznáme a sa o ňom rozprávame. Nemáme čakrový systém tak fungujúci, ako si predstavujeme. No, to znamená, že naši rodičia nám, alebo priestor, ktorý sme, nám zabezpečujú, mali by zabezpečovať, alebo akým spôsobom máme zabezpečené to, čo my ešte si nemôžeme vytvoriť a používať, tak takým spôsobom tá naša kvalita života detská jednoducho prebieha. Do týchto rokov je tam nejaká obecná ochrana, tak to nazvem, univerzálna, kde by sa tieto veci
väčšinou sa zabezpečia. Zložité je o tom debatovať, to by musela byť osobitná prednáška, ale po tých 3 rokoch tie deti už musia za seba mať nejakú mieru skúseností. Do 6 rokoch sa dotvára energoinformačný systém a do tej puberty 12-14 rokov sa potrebujem ten energoinformačný systém naučiť používať. Áno, čo to je ten energoinformačný systém? To znamená, že keď som duchovná bytosť, to je nositeľom, to je podstatou ducha, duchovného rozvoja, akékoľvek podobe. Keď som duchovná bytosť, tak potrebujem mať v priestore, ktoré není duchovné, ktoré je vybačne také, že duchovne sa nemôžem prejaviť. Áno, musím mi zabezpečiť ten priestor, to mi zabezpečuje moje telo. Moja duša, čiže moja duchovná forma pre spojenie s fyzickým telom mi informačne zabezpečí, že moje telo sa učí, získava informáciu, že má fungovať pre mňa, že je mojou biologickou formou a že ho môžem používať individuálne pre seba a zabezpečuje mi spojenie a kontinuitu v evolúcii vertikálne. To znamená, že z tohto hľadiska ďalšia vec, ktorú si treba uvedomiť, že fyzické telo nám dáva možnosti fungovať principiálne v 2 úrovniach. Buď to fyzické telo bude mať priebežnú optimálnu informáciu, že má fungovať pre mňa ako bytosť, tým pádom moje fyzické telo vývojom cez energoinformačný systém začne fungovať podľa duchovných zákonov. Podľa duchovných zákonov znamená, že som schopný všetko, čo fyzicky, vo fyzickom prostredí, vo fyzickej inkarnácii cez predný mozog naberiem, tak dokážem cez zadný mozog korigovať s vyššími úrovňami a tým korigovať svoj spôsob života konkrétny fyzicky. To znamená, že moje telo nebude fungovať len podľa prírodných zákonov, ale bude fungovať podľa duchovných zákonov. Fungovať podľa duchovných zákonov znamená, že ja ako bytosť sa môžem vo svojom tele aktivovať. A aktivovať sa ako môžem ako duchovná bytosť. Znovu to nie je abstraktný pojem. To znamená, na fyzickej úrovni moje telo vytvára energetické pole. Všetko, čo prijíma, spracováva, vydáva energiu, a to je primárna záležitosť, tak vytvára energetické pole. Každé energetické pole je väčšie, širšie ako som ja. Čiže v tom poli som ja. To pole je preto pole, že ho vytváram svojou činnosťou, svojou aktivitou. Ale musím prijímať energiu, spracovávať, vydávať. Aby som energiu prijímal, spracoval a vydával, tak mi potrebuje fungovať energoinformačný systém a ten energoinformačný systém funguje buď pre mňa nevedome, živelne, pudovo, alebo vedome, vedomejšie, alebo úplne vedomé. Keď funguje vedome a keď ho ja ovládam a rozumiem mu, tak to znamená, že v akýkoľvek životných okolnostiach sa ocitnem, tak v tom momente, v prítomnom čase príjmem energiu a informácie, ktoré na to potrebujem, fungujem ako energoinformačná jednotka, nevytváram žiadny rozptyl energie a všetku energiu, ktorú cez potenciál seba ako bytosti príjmam, tak ju spracujem pre seba. Veľmi dôležitá vec, pretože keď sa to takto deje, tak všetky tie naše teórie upírov, čiernych, temných a rôznych magických úrovní získavajú úplne iný rozmer, pretože keď energia nie je k dispozícii, nikto s ňou nemôže manipulovať. Čiže za to, či energiu niekto berie alebo neberie, môžem ja, či fungujem alebo nefungujem. A či fungujem alebo nefungujem, to znamená, že je tu nejaká súťažná sústava a kritérium toho fungovania je, či fungujem priamo úmerne v súlade s evolúciou, Božím stvorením, alebo nefungujem. Čím fungujem menej v evolúcii, ktorú stvoril Boh, tak sa dostávam do paralelných postavení a systémov, ktoré energiu získavajú cez tých, ktoré v tej evolúcii fungujú, alebo cez energetické siete tej Božej pravej prirodzenej evolúcie. Čiže fyzické telo má obrovský význam, ale nie je abstraktné, funguje logicky,
systémovo a prakticky. A my máme na to aj intelekt, máme na to zmysly, aby sme ich použili a menovali na to, aby sme zistili, ako telo funguje, aký má tento potenciál, ktorý by sme vedeli zúročiť. To znamená, že sa potrebujeme si položiť otázku, že až žijeme a fungujeme, tak je to primárne preto, že sme schopní prijímať, spracovať a vydávať energiu. Aby sme toho boli schopní, tak musíme mať individuálny energoinformačný systém, ktorý v sebe zahrnuje fyzický potenciál, duševný, duchovný potenciál, že telo, dušu a mňa ako bytosť. Mám nejaký systém energetických dráh, ktorý, keď hovoríme o výkonných kultúrach, tak hovoria Indovia o 335 000 nádí, ktoré sú dôležité, 72 000 nádí, ktoré sú základné, a my máme problém s Idou, Pingalou a Sušminou. Takže tie energetické dráhy a celý systém je obrovsky dôležitý, lebo keď chceme hovoriť o duchovnom rozvoji a o duchovne, tak bez týchto energetických dráh sa žiadne duchovno nekoná. Pretože energetické dráhy znamenajú, že ja ako individuum používam a som schopný príjmať rádovo rôzne druhy energie. Z jedenia, spitia, dýchania, cez čakrový systém, cez dráhový systém. To znamená, aký druh energie som schopný príjmať, tak takým spôsobom môžem seba vnímať ako celok, ako celostnú osobnosť a môžem sa vedome zapojiť zodpovedne svojim životom do evolúcie. Pokiaľ o tom nemám vedomie a povedomie, tak všetky tie naše snaženia duchovné sú bezvýsledkové. Je to začarovaný kruh. Takže, ak k dispozícii reálne mám fyzický potenciál, duševný potenciál, nie psyché a psychiku, ktorá má alebo nemá energiu. Duševný potenciál predstavuje dušu, ktorá sa v nejakej miere sprítomňuje v tele. Pokiaľ sa nesprítomňuje, telo začína fungovať fyziologicky a prestáva fungovať, buď do patologickej úrovne pre mňa, alebo prestáva existenčne fungovať. Áno. A mám duchovný potenciál. Nič iné nemám k dispozícii. Týmito 3 úrovňami, potenciálmi, áno, dokážem vnímať seba ako bytosť, fungovať ako fyzická osoba a vnímať univerzálny svet, vnímať vôľu Božiu. Lenže za predpokladu, že všetky tieto potenciály fungujú ako spojité nádoby, že sú súčinné. Pokiaľ neviem, že moja duša sa má sprítomňovať v mojom tele, pokiaľ neviem, že ja ako bytosť sa nemôžem prejaviť, pokiaľ moje energetické pole nefunguje, tak sa nedá nič robiť. Tak sa dostávam do štádia, kedy živelne, pudovo spotrebovávam svoj potenciál, jeden, druhý, tretí, Fyzické telo funguje podľa prírodných zákonov, spotrebujem ho ako konzument, nemôžem prekročiť svoje zmyslové vnímanie, ani svoje fyzické vedomie, A tým pádom kvalita môjho života, zodpovednosť za seba život a schopnosť vnímať univerzálne zákony sa limituje, je v podstate minimálna a ja prežívam svoj život do stavu, keď moje telo vydrží, keď začne sa popotrebovať do istej miery, až patologické úrovne pre mňa, tak moje telo ako obal je nepoužiteľné. Som si ho spotreboval, som si ho zhumploval, som ho zničil, to znamená, že z tohto hľadiska fyzická smrť znamená, že musím vymeniť kostým, lebo tu nemôžem existovať. Jednoducho takto. Keď si to poviete, tak sa vám to bude ľahko chápať. To znamená, že v tomto štádiu náš ľudský život, naša inkarnácia je v stave ničiteľ. Nepochopil som, nenaplnil som účel svojho života, nenaplnil som zmysel toho, prečo som prišiel. To znamená, že moje telo je nepoužiteľné, opotrebovalo sa, to znamená, ste určite niekedy počuli pojem, že máte biologický vek, máte fyzický vek.
Biologický vek je stupeň upotrebenia a keď vám to niekto vie povedať a zistiť, tak zistíte, že vaše biologický vek je mnohokrát oveľa vyšší ako fyzický. To znamená, biologický vek je stupeň opotrebenia oproti tomu, čo by mohlo byť. Čiže pokiaľ moje fyzické telo nefunguje pre ducha, pre mňa ako fyzickú bytosť, tak nezískava potenciál, ktorý prekračuje túto kvalitu a stupeň trojrozmernej množství hmoty. Áno. Takže z tohto hľadiska fyzické telo, vrátim sa ešte k tomu, akým spôsobom funguje. Čiže ten duchovný rozmer, skutočný duchovný rozmer a duchovný rozvoj spočíva v tom, že ja ako duchovná bytosť som schopný vo fyzickej inkarnácii fungovať. To znamená, v duchovných rôznych učeniach sa hovorí, že rozšírim svoje vedomie, hej? Rozšírim svoje vedomie. Čo to je rozšíriť svoje vedomie? Že začínam vnímať aj to, čo funguje mimo hmoty. Vyššie duchovné úrovne. Aké sú to vyššie duchovné úrovne? Áno, väčšinou, keď hovoríme v reláciách ja ničiteľ, čo to je ja ničiteľ? Že som sa narodil, stratil som vedomie seba ako duchovnej bytosti, áno. To znamená, že moje fyzické telo fungovalo podľa prírodných zákonov, nič zlé sa nedialo, áno. Ale ja som spotreboval, čo som v dispozícii, ale som ničím nerozmnožil túto evolúciu. Nebol som schopný naplňať vôľu Božiu svojim životom, áno. A nebol som zodpovedný za to, či zo mňa ide nejaká energia a kam ide. To znamená, som ničiteľ. Takýmto spôsobom poznáme naše životy z veľa inkarnácií, lebo je to, čo vnímame ako naše životy, to je proste tento spôsob ľudského žitia, fyzického, ktorý poznáme. Tá druhá časť, to znamená, že keď ako duchovné bytosti začneme fungovať, tak to znamená, že sa rôznym spôsobom začneme starať o to, že kto sme, čo sme, akým spôsobom fungujeme, začneme meditovať, začneme rôzne veci cvičiť. Všetko je dobré, čo vás inšpiruje a čo vás niekde posunie, alebo čo vám umožní, aby ste sa sústredili na svoj vlastný život. Aby ste sa dostali z vonkajších okolností a podnetov a vytvorili si svoj vlastný život, svoje vlastné cítenie seba, aby ste získali vzťah k sebe samému a začali vedieť, kto ste, začali poznávať svoju hodnotu a začali si sami seba vážiť preto, že zrazu chápete, poznáte, príjmate a niečo viete. Začnete fungovať. A to fungovanie, kritérium toho fungovania je vyslovene efektivita fungovania energoinformačného systému. Čiže prakticky, veľmi prakticky. Všetci viete, čo je biopole. Áno. Každý to máte nejakým spôsobom maličku. Biopole v podstate není nič iné, ale je to elektromagnetické pole. Je to naša bioenergetická úroveň a naše fyzické telo musí fungovať v elektromagnetickom poli tejto Zeme. Musí byť s ním v súlade, to znamená to jedno kritérium. A naše energetické pole, biopole, keď tu budeme hovoriť o biopoli, áno, nie elektromagnetickom poli, tak stále tam zostáva to, že má svoju magnetickú a elektrickú časť. Biopole, áno. To znamená, že je to energetické pole, ktoré má nejakú frekvenciu, ktorá mi zabezpečuje moju individuálnu existenciu, cez ktorej sa ja stávam sám sebou. To znamená, že kým sa ja fyzicky s niekým stretnem, fyzicky na niekoho prehovorím, tak naše energetické polia sa už dávno predtým stretli, vymenili si informácie, komunikovali alebo nekomunikovali, konfrontovali sa, alebo nejakým spôsobom tam prišlo k nejakej indikácii. To znamená, ako to funguje. Keď si ja neuvedomujem svoje energetické pole, že mám svoje energetické pole, keď ho nevnímam, neviem z rôznych dôvodov ho udržať si, tak sa stane to, že pri akomkoľvek strete s nejakým iným energetickým polom, to nemusí byť človek, môžu to byť rôzne tvárové žiariče, tak sa mi stane jedna vec. Že buď moje telo, moje energetické pole, to druhé pole previbruje, alebo mi ho rozruší, alebo mi ho oslabí, alebo že to urobím ja s tým druhým energetickým polom. Zažívate to v každodennom živote, pri strete s každým človekom,
s ktorým sa rozprávate, kde máte nejaké emócie, kde sa rozchádzate a cítite sa slabý, ten druhý sa cíti silný. Áno, to je všetko výmena informácií na elementárnej úrovni. To znamená, že keď sa prispôsobíte vibračne poľu toho druhého a to jeho polie je iné, nie je súzvučné s vašim, tak pokiaľ ste sa previbrovali alebo ho narušilo vaše, tak ste oslabili, pustili ste energiu, stratili ste energiu a nie je to žiadny upír, nie je to žiadny temný človek, je to proste to, že vy neviete o tom, že máte nejaké pole a že si ho máte strážiť. A nie vedome strážiť, ale že je to dôležitá vec. To znamená, že keď sa identifikujete duchovne, áno, tak to znamená prakticky, že vaše vibrácie, vaša fyzická frekvencia vášho energetického poľa sa ostáva stabilná, je silnejšia, je stabilnejšia. Pri strete s iným polom ostáva stabilná. Na tých seminároch, ktoré vediem, tak učím tých ľudí, aby si vedeli udržať stabilitu svojho biopoľa. Stabilita biopoľa znamená, že jednoducho to je stav, kedy ja istým spôsobom vedome prekračujem dualitu tohto priestoru, lebo mať stabilné moje biopole neznamená, že ruším biopole toho druhého, že sa s ním konfrontujem. To znamená, duálny charakter nášho fyzického prostredia, kde podstatou hmoty je protikladnosť, ktorá sa zjednocuje len cez konflikty a charakterizuje naše fungovanie, jednoducho znamená, že keď som duchovná bytosť a keď chcem byť duchovný, áno, a keď chcem milovať bližného svojho ako seba samého, tak musím takým spôsobom fungovať. Že ak chcem milovať bližného svojho ako seba samého, musím vedieť, kto som ja. To znamená, že sa cíti ako bytosť, začínam fungovať ako bytosť. Aby som ako bytosť fungoval, tak potrebujem mať na bioenergetickej úrovni stabilné biopole, stabilné svoje energetické pole, ktoré pri konfrontácii, pri styku s iným energetickým polom ostane stabilné pre mňa. Ale neútočí, nekonfrontuje, nebojuje, neberie. Áno. Pretože keď milujem bližného svojho, tak ho nechcem zničiť, nie je môj nepriateľ, nemusím sa chrániť, ja ho milujem. A keď ho milujem, tak sa musím s ním dorozumieť. Ale dorozumieť sa môžem vtedy, keď tá miera súzvučnosti mňa ako bytosti, jeho ako bytosti nejaká je. Keď nie je, tak je tam rozdiel. A keď je tam rozdiel, tak jednoducho to musím rešpektovať. Čiže tá primárna na zodpovednosť každého z nás byť duchovným, alebo sa duchovne rozvíjať, spočíva v tom, že si uvedomujem, že som energoinformačná jednotka. To znamená, že vedome svojim životom a spôsobom života spájam svoj fyzický, duševný, duchovný potenciál takým spôsobom, že iného človeka neohrozujem, nekonfrontujem, nebojujem. To znamená, mám stabilné biopole v tej ďalšej fáze, ja som si to nazval homogénne. To znamená, homogénne znamená, že jednoducho to je už ten vyšší stav, kedy nevytváram ohrozenie a konfrontáciu u druhého človeka, u druhého energetického poľa. Kde si ho zachovávam, nie tak, že mám rovnaký status tvar, ale proste to je už viacrozmerný priestor. Áno. Takže najskôr potrebujeme vedieť, ako fungujeme, lebo keď si svoje stabilné energetické pole udržujeme svojim životom v priebehu dňa, v každodennom živote, ako dynamický proces, lebo príjem, spracovanie, výdaj energie je dynamický proces, ktorý je prítomný a neexistuje v minulosti a neexistuje v budúcnosti. Áno. Tak jednoducho, keď v takomto stave dokážem fungovať istý fyzikálny čas, áno, tak ja ako duchovná bytosť začínam získavať priestor vibrovať v svojich pôvodných vibráciách. A vibrovať v svojich pôvodných vibráciách znamená, áno, že univerzálne Božie zákony sa cezo mňa môžu dostávať na tom mieste evolúcie, kde potrebujú, pre tých, ktorí to ešte za seba nevedia. Nemôžu, alebo rôznym spôsobom ešte to žijú ináč. To znamená, že jednoducho zmysel, ten základný, najúžasnejší zmysel duchovný našich životov fyzických je v tom, že Božia vôľa sa cez nás môže prakticky naplňať. A prakticky znamená, že my musíme fungovať a musíme fungovať ako duchovné bytosti.
Ďalšia vec je, že keď fungujeme ako duchovné bytosti, že vibrujeme v našich pôvodných jedinečných vibráciách v priestore, kde sa to v podstate nedá, áno, tak jednoducho táto evolúcia získa inšpiráciu cez konkrétne naše vzťahy a súvislosti. A jednak moje telo získava potenciál, ktorý na fyzickej úrovni nemá. Získava schopnosť, lebo začína fungovať pre účel a zmysel pre mňa, pre fyzickú bytosť. Ja ako fyzická bytosť som aktívna a v tej aktivite duchovnej bytosti mňa spočíva ten reálny duchovný vývoj. Aj mimozmyslové vnímanie, to znamená, že mimozmyslové vnímanie nie je nejaký abstraktný pojem. Mimozmyslové vnímanie znamená, že keď niekto začne súčinne fungovať cez svoje tri potenciály, je schopný príjmať rádovo a niekoľkonásobne iný druh energie ako zrenia, spitia, dýchania. No. Tak tým pádom začína vnášať svojím životom Božiu vôľu do tohto priestoru, ktorý ešte není vyvinutý v tomto zmysle. No a z tohto hľadiska potom si potrebujeme charakterizovať dobu, v ktorej žijeme. To znamená, že dobu, v ktorej žijeme, treba vnímať asi takým spôsobom, že všetky bytosti, všetky fyzické telesa, všetko, čo v kozme existuje, tak funguje v cykloch. Cykly znamenajú, keď si predstavíte cyklus ako kruh, dojde kruh, je nulový bod. Tie cykly sú z hľadiska fyzikálneho času diametrálne odlišné, ale majú jedno spoločné. Že každý cyklus má v tom cykle rovnaké parametre. To znamená, že ten múdry, vyšší svet sa do neho nestarie. Udané sú parametre, tí, čo sú v tom cykle, tak sú dispozične a individuálne na to prispôsobení, majú mieru slobodnej vôly a za nejaký čas môžu v tom cykle prebudiť, zrealizovať svoj potenciál alebo nie, keď hovoríme o bytostiach. Príklad. Precestný cyklus Zeme trvá 26 556 rokov. Keď budete čítať prameň, máte len 25 920, 771, treba rozumieť, prečo je to tak. To znamená, ten cyklus, skutočný cyklus, áno, je ten cyklus, ktorý nejaká mimozemská civilizácia ani nič iné neovplyvnilo. To znamená, že pokiaľ naša Zem v tých rôznych periódach cyklických, vývojových našej galaxie nebola schopná sa mnohokrát frekvenčne zúčastniť na tých kulminačných hviezdnych bodoch a miestach, tak je to len preto, že rotácia Zeme okolo svojej osy vo vzťahu k stredu galaxie bola ovplyvňovaná. To znamená, že tento náš cyklus, približne budem hovoriť, aby sme to mali jednoduchšie, 26 000 je cyklus, precestný cyklus Zeme, to znamená toho, čo sa nás týka. Lenže cyklus našej galaxie trvá 255 miliónov rokov. Áno. Cyklus hviezdnej sústavy tej trvá toľko. Pre nás je podstatné to, že tie cykly v celom vesmíre a v celom kozme, či sú väčšie alebo menšie, tak sa vždy periodicky nejakým spôsobom v tých nulových galaktických bodoch, čiže keď ten cyklus ukončí, tak sa nejaké stretnú. Či je to 255 miliónový, 26 000. Obrazne povedané. 255 miliónov rokov, koľko v sebe obnáša 26 000 rokov, hej? Si to predstavte. To znamená, koľkokrát musel prejsť precestný cyklus Zeme, kým sa uzavrel cyklus galaktický, 255 miliónov rokov, deleno 26 000, hej? Hovorím to preto, aby sme si uvedomili tú výnimočnosť toho, v čom žijeme a v akej dobe žijeme. No, ten cyklus náš, o ktorom hovoríme, 26 000, znamená, že jednoducho parametricky je daný, má nejaké svoje póly, áno, a v podstate ten cyklus nakoniec, ten cyklus má ten zmysel, že všetko, čo sa v ňom nažije v tom cykle, tak sa nakoniec musí zharmonizovať, zosúladiť s tou evolúciou, s tým Božím stvorením, s tou Božou vôľou. Áno. Čiže tá harmonizácia sa zase deje nejakým spôsobom prakticky.
To znamená, keď budeme hovoriť o našom cykle, tak my dneska žijeme dobu, kedy ten náš cyklus sa uzaviera. To znamená, že naša planéta, celá hviezdna sústava, to mnohí už veľmi dobre viete, sa nachádza v harmonizačnom fotónovom pásme. To je siločiara galaktická, ktorá harmonizuje tento náš cyklus a to, čo je v ňom, harmonizuje so stredom galaxie. Harmonizuje s tým vyšším zámerom, s evolúciou. Takéto periódy sa nazývajú hviezdne aktivizačné cykly a tieto hviezdne aktivizačné cykly znamenajú, že sa rôzne hviezdne sústavy, galaxie a vesmíry sa stávajú priechodné. Harmonizujú sa spolu, vytvárajú sa rôzne hviezdne portály, brány a vytvárajú sa rôzne cesty, kde priestor z hľadiska fyzickej dielnosti je jednoducho priestupný, ale len v tom cykle niektorom. A ten hviezdny aktivizačný cyklus znamená, že všetko v tom cykle priestorovo aj kvalitatívne sa harmonizuje s vôľou Božou. Harmonizuje, zosúľaďuje sa s evolúciou. Pre nás to má obrovský význam, ktorý nedoceňujeme. Všetci si pamätáme 21. december minulého roku, kedy sme všetci čakali všetko možné, ale nie to, že sa nič nestalo. Áno. No, ale práve preto, že sa nič nestalo, tak sa stalo. Pretože po dlhej dobe sa prvýkrát stalo, že naša Zem a rotácia Zeme nebola ovplyvňovaná vonkajšími silami, môžeme si ich precizovať, keď chcete, no. Ale že rotácia Zeme ostala v pôvodnom rytme. Preto sa naša planéta ako fyzické teleso, ako bytosť transformuje do vyšších vibračných úrovní a my, ako bytosti na tejto planéte, máme v tejto súvislosti dosť významnú úlohu každý za seba a jednoducho tento vývoj vnímame a zúčastňujeme sa na ňom. Problém je len v tom, že pokiaľ sme neprekročili svoje fyzické vedomie, tak o tom nevieme, a pokiaľ sme ho prekročili, tak sa snažíme vedome fungovať súčinne ako bytosti a tým pádom je to, čo je dôležité vedieť, že tým pádom sa naše fyzické tela musia meniť. Meniť sa môžu len vtedy, keď duchovná bytosť, keď naše fyzické telo funguje nie podľa prírodných, ale podľa duchovných zákonov. A fungovať podľa duchovných znakov znamená, že ja ako bytosť som dostatočne aktívny a moje telo získava potenciál duchovný. Premenené na drobné duchovný potenciál znamená, že táto úroveň hmoty, ktorú my poznáme, je postavená na uhlíku v izotopu 12, vodík, draslík, sodík, kyslík na látkovej premene a v podstate hranica je uhlík 12. To si proste treba uvedomiť. Pokiaľ naše fyzické telá nebudú schopné prekročiť túto hranicu hmotnú, hrubohmotnú a fungovať v iných spôsoboch existencie hmoty, to znamená v kryštálickej forme alebo svetelnej forme, tak sa my musíme svojich tiel zbaviť. A v takýchto telách nie sme schopní ani byť zodpovední za svoje životy, lebo nie sme schopní žiť podľa duchovných zákonov, podľa univerzálnych zákonov. Čiže doba je výnimočná v tom, že sme celá hviezdna sústava vo fotónovom harmonizačnom pásme, čo znamená z jedného hľadiska, že pohľad na karmu, na slobodnú vôľu sa musí týmto spôsobom zmeniť. Potrebujeme to akceptovať. Že pokiaľ slobodná vôľa v podstate znamená interval, kedy ja ako bytosť sa môžem rozhodovať, či dobrovoľne alebo nedobrovoľne príjmem Božiu vôľu a evolúciu a stvorenie, ktoré vzniklo. Mám nejaký interval, kde môžem podľa seba individuálne fungovať? Áno. Tak samozrejme, keď ten interval prešiel aj predtým, keď sme neboli v tomto harmonizačnom fotónovom pásme, tak sme mali následky. Tá karma je veľmi populárna, ako ju poznáme, takže tu si treba uvedomiť, že dneska sme v dobe harmonizačného pásma, to znamená, sme v období zosúľaďovania, zharmonizovania sa s Božou evolúciou,
To znamená, že jednoducho v tých historických analóg je to zlatý vek alebo tisícročná Kristova ríša. Áno. A že jednoducho podmienky, v ktorých existujeme, energovibračné, sú iné úplne. To, čo sme sa snažili, keď sme boli mimo tohto fotónového pásu, duchovne sa rozvíjať cez rôzne systémy, 6000, 7000 ročné výchovné kultúry, tak dneska si potrebujeme uvedomiť, že tých posledných 12 000 rokov, v ktorých sme žili, a si pamätáme a máme svoje inkarnácie aktuálne, tak to boli podmienky, ktoré neboli v zákone, ktoré neboli v Božej evolúcii, že to bolo paralelný systém Matrixu, ktorý doktrinálne, aj ideovo prerobil a prispôsobil pre svoje účely všetko, o čom si myslíme, že je pravda, že je Boh, že je idea, že je duch, že je hmota. To znamená, že keď sme v harmonizačnom pásme, tak nič z toho nemusíme používať a je nepoužiteľné, lebo je pracné, pretože prostredie, v ktorom fungujeme, je vyladenejšie, ako sme my vyladenejší. My kladieme odpor sami sebe. To znamená, predtým, keď sme sa snažili v rôznych učeniach vyladiť sa, stavili sme pyramídy, aby sme mohli byť vibračne a komunikačne niekde bližšie z vyšších vibračných úrovní, tak dneska to nemusíme robiť, pretože dneska tie vibrácie, áno, tu sú jemnejšie, použiteľnejšie ako s tými pyramídami a bez nich. To znamená, že dnes pyramídy akurát, keď to sledujete a v akejkoľvek forme a na akomkoľvek kontinente, a dneska spomínané pyramídy na Kryme, lebo pyramídy na Kryme sú veľmi dôležité, v podstate ich je veľmi veľa, ich je okolo 50 a všetky sú v podstate tak 19-20 metrov pod povrchom Zeme a vytvárajú rôzne geometrické funkčné systémy, ktoré zabezpečovali komunikáciu Zeme energeticky s vyššími vesmírnymi úrovňami a tým zariatím v podstate bolo znemožnená tá vertikálna komunikácia evolučná a teraz sa práve obnovuje. To znamená, že význam Krymu ako energetického miesta z hľadiska tejto geopolitickej situácie, ktorú vnímame ako cez ukrajinský konflikt, tak je z tohto hľadiska len takým odvarom významovosti, pretože to, čo sa deje a prečo sa deje, má význam a podmienku úplne inde, ako či sa Američania, NATO alebo Európska únia alebo Putin dohodnú. To znamená, ten vývoj je nezastaviteľný a tie pyramídy, keď to energeticky vnímate, tak všetky komunikujú. Proste vidíte, že tie pyramídy proste chrlia energiu a informácie. Tam prebieha, že oni sú živé, že sú aktívne a že dochádza s tými príslušnými úrovňami vyššími, dimenzionálnymi, prebieha komunikácia a výmena informácií, ktorá bola zastavovaná, pokiaľ v tých hviezdnych aktivizačných obdobiach, ako malo nastať aj 21.12., pokiaľ jednoducho tie prosím boli prerušené. To znamená, že to, že sa 21.12. minulý rok nič nestalo, tak je práve znakom toho, že všetko prebieha podľa Božej vôle. Tak, ako sa to nedialo veľmi veľa rokov, áno, a že my ako bytosti máme dve možnosti. Všetci ako bytosti reagujeme a zúčastníme sa na tomto transformačnom procese, ale pokiaľ sme neprekročili fyzické vedomie, tak jednoducho možno budeme konfrontovaní so situáciou, že sa budeme musieť svojich fyzických tiel zbaviť, lebo nevydržia to, čo prichádza, ale zase na druhej strane, pokiaľ sme si vedomí tých procesov, tak naše fyzické tela sa premieňajú. Tá premena spočíva v tom, že sa naše fyzické tela z uhlíka 12 premieňajú na kryštalickú formu, to znamená, že spôsob fungovania nášho tela a energoinformačného sa mení, že látková výmena prestáva mať význam, základom je kremík a naše telo v kryštalickej forme začína spracovať úplne iné prvky, ako je striebro, zlato, iridium, paládium a že jednoducho začíname a sme schopní tak aktivovať svoj čakrový a energetický systém, že sme schopní spracovávať energiu slnka. A to je podstatná informácia. Pokiaľ sme schopní spracovať energiu slnka, tak v tom momente nie sme závislí na energii z jedenia, z pitia, dýchania, získavame slobodu a schopnosť prijímať
energiu z medzihviezdneho priestoru. A tým pádom, ako bytosti sa aktivujeme a tá kvalita chápania a života nadobúda úplne iný rozmer. Takže v tomto zmysle kontext lásky a dozretia do nej znamená, že človek, pokiaľ neprekročil hranicu fyzického vedomia a nie je aktívny ako duchovná bytosť, tak nie je schopný lásky. Je schopný úrovne ja chcem, keď si privlastňuje, je privlastnený a kedy si zamieňa lásku s emóciou, pretože láska má neutrálnu hodnotu, je to energia, ktorá prestupuje celým vesmírom a súvisí s tvorčou energiou stvoriteľa. To znamená, že doraz znamená, že začneme fungovať ako duchovné bytosti. Čiže keď použijem motto tohto festivalu, že ak chcete zväčšiť svoj podiel, svoj svet, stačí, keď uznáte svety tých ostatných. Sme jeden svet. A to je ten problém. Že my nevieme uznať svety ostatných, pokiaľ partikulárne fungujeme vo svojich fyzických vedomiach. Nie sme schopní prekročiť tú hranicu. Sme prekročiť tú hranicu len vtedy, keď ako bytosti sa zaktivizujeme a keď začneme fungovať podľa duchovných zákonov a nie podľa hmotných zákonov. Pretože sme jeden svet, to znamená, že sme jednota bytia. Sme súčasťou toho istého jedného sveta, ale v tejto úrovni vývoja vedomia, na ktorom sa my tu teraz nachádzame, áno, pri možnosti do tretej úrovne vedomia prichádzať, tak toto úroveň vedomia je škola alebo je cesta, kde práve sme boli zbavení schopnosti vnímať jednotu bytia a kde vlastnou individuálnou aktivitou seba ako bytosti sme sa mali k tomu dopracovať. Takže v tom mojom príspevku som sa snažil približiť len k tomu, že súčasná doba je taká významná a výnimočná a my sme duchovné bytosti. Že ten posun identity, že sme duchovné bytosti, nespočíva v tom, že fyzické vedomie nájde dôkaz toho, že existuje duchovná bytosť, lebo to sa nedá. Zmyslovým vnímaním a fyzickým vedomím nemôžete identifikovať ducha ani duchovný svet. To znamená, že sa musíte rozhodnúť, že ste bytosti a začať sa podľa toho chovať. To je o spôsobe života a ten spôsob života znamená, že potrebujeme fungovať tak, aby sme sa zosúľaďovali so skutočnou evolúciou a tým pádom jednoducho sa naplňa vôľa Božia, čo je zmysel fungovania všetkých nás, aj toho, čo je okolo nás. Ďakujem pekne.